Milí bratia kňazi, milí veriaci, bratia a sestry v Kristovi. Hristos voskrese. Tieto radostné slová sa od dnešného nedeľného rána hlásajú v liturgii, zaznievajú v našom pozdrave, ktorý je súčasne aj vyznaním našej viery, ozývajú sa v našich srdciach. Tento pozdrav ako vyznanie viery sa odovzdáva cez stáročia. Znieje ako ozvena tej radostnej zvesti, ktorá sa začala šíriť Jeruzalemom pred takmer 2000 rokmi. Je to výkrik radosti, prekvapenia a súčasne aj odpoveď na pozdrav a prvé slová vzkrieseného Krista. Keď sa pri prázdnom hrobe ako prvé objavili nábožné ženy, mironosičky, Ježiš im vyšiel v ústretí a oslovil ich: pozdravujem vás. Oni pristúpili, objali mu nohy a kláňali sa mu. Tu im Ježiš povedal: nebojte sa. A večer v ten istý prvý deň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš, stal si do prostred a povedal im: pokoj vám. Toto slovo, tento odkaz vzkrieseného Krista chce byť aj našim dnešným pozdravom. Pozdravujem vás, nebojte sa, pokoj vám. V týchto dňoch sa naokolo nás, ale i v nás šíri strach. Strach z neznámej novej choroby, strach z celospoločenských ekonomických dôsledkov obmedzujúcich opatrení, ktoré choroba vyvolala. Strach z toho, aké následky to bude mať v našich životoch, v rodinách. Medzi ľahkomyselným zľahčovaním nebezpečenstva na jednej strane a panikou na druhej strane existuje množstvo odtieňov našich postojov a reakcií. Je to aj namrzenosť z nevyhnutnej zmeny našich bežných každodenných zvyklostí. Potom sú tu obmedzenia v práci a s nimi rastúci strach o pravidelný príjem či dokonca pracovné miesto. A v neposlednom rade je to strach o zdravie, dokonca strach o život. Dôvody na nepohodlie, obavu i skutočný strach teda sú. Na druhej strane aj táto nepohodlná situácia nám dáva šancu spoznať, že sme schopní zrieknúť sa mnohých vecí pre spoločné dobro. A to nielen zo strachu, ale aj z úcty a solidarity. Si s tým prekvapením sme si uvedomili, že sa v skutočnosti vieme na nejaký čas aj uskromniť a obmedziť v mene vyššieho dobra. S istou dávkou ľudskej hrdosti a zadozučenia zistujeme, že nie sme vždy a všetci až takí egoistickí a že práve krízové situácie nás môžu pohnúť k väčšej súdržnosti, solidarite, ochote pomôcť. Hľadáme v sebe aj silu prekonať strach, každú formu strachu, dokonca aj ten prirodzený ľudský strach zo smrti. Aj k nám dnes so zvýšenou aktuálnosťou znejú Ježišove slova: nebojte sa tých, čo zabíjajú telo, ale dušu zabiť nemôžu. Skôr sa bojte toho, ktorý môže i dušu, i telo zahubiť v pekle. Aj od tohto strachu zo smrti nás Kristus chce oslobodiť svojou dobrovoľne prijatou smrťou a svojim zmŕtvychvstaním. Boží syn, ktorý sa sám nazýval tým, kým sa stal, teda synom človeka, prijal na seba všetko, čo je ľudské. Radosť i bolesť, pokušenie i nadšenie, odvahu i strach. A pretože deti majú účasť na krvi a tele, aj on mal podobne spoluúčasť na nich, aby smrťou zničil toho, ktorý vládol smrťou, čiže diabla, a vyslobodil tých, ktorých celý život zotročoval strach pred smrťou. Veď sa neujíma anielov, ale ujíma sa Abrahamovho potomstva. Preto sa vo všetkom musel pripodobniť bratom, aby sa stal milosrdným a verným veľkňazom pred Bohom a odčinil hriechy ľudu. Pretože sám prešiel skúškou utrpenia, môže pomáhať tým, ktorí sú skúšaní, hovorí autor listu Hebrejom. Kristus zostúpil do hrobu v bolesti, zostúpil k zosnulým, aby im oznámil nádej na ich skriesenie a vystúpil z hrobu v sláve, aby bol odteraz a navždy našou pomocou. Ten, na ktorom sa ešte pred pár dňami naplňali slová žalmistu: moja duša je plná utrpenia a môj život sa priblížil k ríši smrti. Už ma počítajú k tým, čo zostupujú do hrobu. Majú ma za človeka, ktorému nie je pomoci. Dnes zvíťazil, lebo svojou smrťou smrť premohol. A preto v toto dnešné nedeľné ráno
svojim verným, ale predsa uplakaným, zarmúteným a prestrašeným ženám môže právom povedať: nebojte sa. Rovnako ako mironosičkám, aj nám sa prihovára v našej neistote a obave, vo chvíli, keď sa cítime stratení a opustení. Povzbudení a oslobodení od strachu môžeme teda s dôverou aj my hovoriť: i keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Tmavá dolina zlého má nespočetne mnoho podôb a foriem, ale my ňou prejdeme bezpečne, ak budeme načúvať Ježišovo povzbudenie: nebojte sa. V tme, ktorá sa akýmkoľvek spôsobom a v akejkoľvek oblasti snaží zatemniť náš život, upríme zrak na toho, ktorý hovorí: ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tmách, ale bude mať svetlo života. V pochybnostiach o správnej ceste sa obráťme k tomu, kto sa povedal: ja som cesta, pravda a život. Rozhádaným, zatrpknutým, sklamaným a znepokojeným apoštolom, uzamknutým vo svojom nepokojnom strachu, hovorí: pokoj vám. Strach a nepokoj sú vždy nástrojom zlého. On je šíriteľ lži o Bohu i o človeku. Vnáša do srdca človeka pochybnosti o Božej láske i o zmysle jeho príkazov. Naozaj je luhár a otec lži. Preto dnes zaznievajú takou silou Ježišove slova pozdravu: pokoj vám. A týmto pozdravom pokoja, ktorý každodenne opakujeme niekoľkokrát aj pri slávení liturgie, Kristus upokojuje aj naše rozbúrené mysle. Aj my sme dnes za zatvorenými dverami, znepokojení a zneistení, možno roztrpčení a plní sklamania a nepokoja. Prvýkrát v dejinách našej cirkvi slávime Paschu za zatvorenými dverami našich chrámov. Prvýkrát v novodobých dejinách našej cirkvi aj vy, drahí veriaci, slávite Paschu za zatvorenými dverami vašich domovov, len v úzkom rodinnom kruhu. Žiaden zámok, žiadna pečať, žiadny kameň, žiadne zamknuté dvere nás ale nemôžu oddeliť od víťazného, vzkrieseného Krista. Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, stál si doprostred a povedal: pokoj vám. Aj dnes prechádza cez zatvorené dvere našich chrámov a domovov. Aj dnes chce prejsť dokonca aj cez zatvorené dvere našich ustráchaných a rozhádaných srdc s tým istým pozdravom pokoja. Dnes potrebujeme všetci odvahu a pokoj. Odvahu v týchto dňoch i odvahu v budúcnosti pri prekonávaní predvídateľných alebo dnes ešte aj nepredvídateľných dôsledkov krízy, ktorá našu spoločnosť postretla v tomto čase. Budeme potrebovať pokoj v srdci, v našich rodinách, v cirkvi i v spoločnosti. Nedovoľme, aby prípadné napätia, tie odôvodnené či ľudsky pochopiteľné i tie vyvolané chvíľkovou krízou, vniesli do nášho života skutočný nepokoj. Veď sme učeníkmi toho, ktorý svojim apoštolom krátko pred svojim umučením ako záverečný odkaz zanechal slová: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, ale ja vám nedávam, ako svet dáva. Nech sa vám srdce nesrušuje ani nestrachuje. Tieto Ježišové slova počúval aj apoštol Peter, ktorého správanie počas drámy Kristovho umučenia i po jeho vzkriesení nám pripomína chvíle našej nadšenej túžby a odvahy, ale i naše zlyhania, naše kajúce obrátenie i zakúsenie odpustenia a nového poslania. Tento prvý pápež prešiel vo svojom vzťahu k Ježišovi celou škálou postojov a pocitov. Najprv pri Ježišovom zázraku nadšene volal: Pane, odiď odo mňa, lebo som človek hriešny. V nebezpečenstve zaváhal: nepoznám toho človeka. Ale už o chvíľu na to sa naň pán Ježiš, keď ho odvádzali na smrť, obrátil a pozrel sa na Petra a Peter sa rozpamätal na pánovo slovo, ako mu povedal: skôr ako dnes kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Vyšiel von a horko sa rozplakal. Tento Peter v dnešné ráno bežal k prázdnemu hrobu. Ale keďže ešte nechápal písmo, ešte stále plný nepokoja i strachu, vrátil sa domov. Až osobné stretnutie so vzkrieseným Kristom završil svojim pokorným vyznaním:
Pane, Ty vieš všetko. Ty dobre vieš, že ťa mám rád. Tento prvý z apoštolov a prvý pápež nás dnes vyzýva, aby sme spolu s ním stále uctievali sveto Krista Pána vo svojich srdciach, stále pripravení obhájiť sa pred každým, kto nás vyzýva zdôvodniť nádej, ktorá je v nás. Urobme tak teraz v našich srdciach, v našich rodinách i pred celým svetom, nahlas našim radostným paschálnym pozdravom. Jediným dôvodom našej nádeje, našej odvahy i nášho pokoja je slávne Kristovo zmŕtvychvstanie. Hristos voskrese! Vo istinu voskrese!